Bilancujeme všetci. Viacerých z vás však zaujíma bilancovanie čelných predstaviteľov našich miest a obcí na Orave. Tak ako hodnotíte rok 2010, ktorý bol samozrejme hektický, či už po stránke činnosti mesta ako takého, ale samozrejme sme tu mali komunálne voľby? Tak ja si myslím, že vždy môže byť niečo aj lepšie a niečo horšie, ale ja som celku spokojný, pretože sme splnili to, čo sme mali pred sebou, hlavne čerpanie fondov Európskej únie, takže som veľmi spokojný. Čo by ste chceli odkázať občanom Námestova do roku 2011, ale samozrejme aj občanom celej Oravy? Tak samozrejme našim spoluobčanom z Námestova, aj všetkým ľuďom z Oravy, ale aj všetkým ľuďom na tejto planete želám úspešný rok 2011, veľa zdravia, šťastia, spokojnosti, naplnené plány, sny, túžby. Želám, aby ľudia boli voči sebe viacej tolerantní, aby mali medzi sebou úctu. A takto, keď sme pozitívne naladení, myslím si, že potom si povieme, že každý deň, týždeň, mesiac v roku 2011 sme žili naplno. Čo by vás osobne naplnilo? Tak ja si myslím, že keď sa bude dariť aj v rodine, ako aj v práci, tak to pozitívne myslenie potom u toho človeka sa prejavuje tak, že sa prenáša aj na najbližšie okolie. A jednoducho nech ten človek ako žije, by som povedal, tak pozitívne, aby dobro zvíťazilo na zlom. Pre televíziu Orávia v tomto predvianočnom období chcem popriať všetkým jej divákom a nielen divákom, ale všetkým občanom Oravy všetko najlepšie, Bože požehnanie počas týchto vianočných sviatkov, pohodu v rodinách, aby si túto pohodu predniesli aj do ďalšieho roka, aby v novom roku ich stretávalo všetko dobré, hojnosť Božích milostí, úspechov v práci, doma v rodine a spokojnosti aj medzi spoluobčanmi. Do nového roka, no hlavne také revitalizovanie síl aj v kruhu svojej rodiny, trošku dobiť baterky, naostriť pílu, ako ja hovorím, trošku ísť do prírody, zabehať si a nejak sa zamyslieť nad tým zmyslom nášho každodenného snaženia práve v kruhu rodiny a práve tam možno nájsť ten dôvod, prečo sa znova rozhodnúť a bežať v tom ďalšom novom roku 2011. Takže hlavne toto nájdenie zmyslu alebo znova si potvrdenie toho zmyslu pre každého z nás, to by som im prial. Vy ste v komunálnej politike jeden z nováčikov. Aký by bol z vášho pohľadu rok 2010, aký si predstavujete z pohľadu starostu rok 2011? Tak cez tú moju subjektívnu optiku predpokladám, že tá 2011 bude ako pre mňa osobne určitým zápolením, zorientovaním sa, nasadím tej problematiky a popri tom už vykonávaním vecí. Celkovo pre región Oravy tipujem, že ten rok bude o jemných zmenách, ale nepredpokladám nejaké rapidné. A čo sa týka štátu, tak ako celého Slovenska, tak predpokladám, že tam tie zmeny budú o mnoho citeľnejšie, pretože hovorím, nová vláda, turbulencie, čo vytvára tlak na nich, čo vytvára tlak na to, aby robili správne, racionálne kroky. Ja očakávam efekty týchto krokov, chcem ich extenzívne využívať, tieto pozitívne efekty ich krokov. Takže takto vnímam 2011 a čo sa týka globálu, neviem. No, dúfam, že globálne oteplovanie bude slabnúť a tak ďalej.